Táto dnešná tlačová beseda je venovaná udalostiam v Grécku, ktoré nabrali veľmi rýchly spád. Ako vieme, v nedeľu vyhrala ľavicová strana Syriza, ktorá získala takmer polovicu všetkých mandátov. Deň na to, včera, rekordne rýchlo postavili dve strany, dve koaličné strany vládu, a síce táto ľavicová strana Syriza a neoliberálna strana Nezávislí Gréci. To bolo včera. Včera aj zasadala tzv. Eurogrupa, to sú ministri financií eurozóny, kde sa teda radili, čo s tým budú robiť. Preto, lebo nová grécka vláda sa chystá ukončiť aspoň časť úsporných opatrení, žiada odpustenie dlhu, žiada, aby tzv. Trojka, to sú experti Európskej centrálnej banky, Európskej únie a Medzinárodného menového fondu, opustili Grécko a podobne. V tejto súvislosti vznikli tri dôležité otázky. Tá prvá je, prečo dnes Eurogrupa hovorí, že odpustenie dlhu nebude, že výstup z eurozóny Grécka sa dá zvládnuť a že žiadna panika nenastane. To je prvá dôležitá otázka. Druhá dôležitá otázka je, akou sumou ručí Slovensko, aké rizika hrozia pre Slovensko. A tretia dôležitá otázka je, že aký bude pravdepodobný vývoj v Grécku. K tej prvej otázke. Čo sa teda stalo, že už zrazu nepočúvame tie reči, ako sme dlhú dobu počúvali? Záchrana eura nemá alternatívu, Grécko musí byť zachránené, preto lebo je systémovo relevantné a za žiadnu cenu nesmie opustiť eurozónu a tak ďalej. Stali sa v podstate dve veci za posledných 5 rokov, a to poprvé. V roku 2010, čiže pred 5 rokmi, pozostával grécky dlh, teda dlh gréckého štátu, na 95% zo súkromných peňazí. 95% gréckého dlhu bolo takých, že súkromní investori kúpili dlhopisy grécke, dostávali za to úroky a dúfali, že tie peniaze budú splatené. Toto sa za posledné roky zmenilo. Dnes grécky dlh pozostáva už iba na 20% zo súkromných peňazí a na 80% z verejných peňazí. Konkrétne to znamená, do Grécka išlo cez dočasný a čiastočne trvalý euroval 142 miliard eur, cez bilaterálne pôžičky, ktorých sa Slovensko nezúčastnilo, to bol ten prvý balík, 53 miliard eur, cez Medzinárodný menový fond 35 a cez ECBčku 27. Toto je 80% celkového verejného dlhu Grécka a investori majú už len 20. Aby ani to nebolo pre investorov problém, Európska centrálna banka spustila pred 3 rokmi program, tzv. OMT program, ktorým oznámila, že bude vykupovať dlhopisy problémových štátov a 5 dní dozadu už aj s týmto vykupovaním, teda ohlásila, že s týmto vykupovaním začína a bude vykupovať 60 miliard eur mesačne. To sú ukruté peniaze a tým pádom súkromní investori nemusia mať žiadny strach o svoje peniaze. Európska centrálna banka docieľa teda to, že riziko prevzali na seba európski daňovníci a zisky ostávajú súkromným investorom. Preto nie je žiaden dôvod, aby boli súkromní investori nervózni. Preto nenastala žiadna panika na burzách. Toto je skutočné vysvetlenie. Preto, lebo všetko zatiahnu európski daňovníci vďaka v úvodzovkách zodpovedným politikom, ktorých mali zastupovať. Druhá dôležitá otázka je, akou sumou bude ručiť Slovensko, respektíve ručí Slovensko. Tak sú tu dva také hlavné balíky. Ten prvý balík, ktorý pozostáva z bilaterálnych pôžičiek, kde teda jednotlivé štáty požičali Grécku, je vo výške 73 miliard eur, z toho 20 miliard Medzinárodný menový fond a 53 miliard eur tieto jednotlivé štáty. Slovensko sa tohto balíku nezúčastnilo vďaka SAS. Už tedy sme vraveli, Grécko je súd bezodna a nemá najmenší zmysel tie peniaze tam dávať. Naopak, Grécko musí opustiť eurozónu, lebo nemá šancu v eurozóne prežiť. Dávno mohlo byť po problémoch. Prešlo 5 rokov, tie problémy sú stále tu. A potom bol druhý záchranný balík, ten už bol vo výške
dvojnásobnej, 154 miliard eur, z toho 142 išlo z dočasného eurovalu. Áno, z toho eurovalu, kvôli ktorému boli naši koaliční partneri ochotní položiť vládu len preto, aby sa mohli zaručiť za Grécko. Ja nerozumiem tomu, ako dospelý súdny človek môže takéto niečo robiť, vystaviť neodvolateľné a bezpodmienečné záruky pre krajinu, ktorá je jednoznačne v krachu, kde je nad slnko jasnejšie, že tie dlhy nikdy nebudú splatené. Okrem týchto dvoch základných balíkov máme ešte ručenie Slovenska cez Medzinárodný menový fond a podiel Slovenska v Európskej centrálnej banke, ktorá tiež samozrejme je v nejakom riziku. Podiel Slovenska na tomto celkovom ručení je približne 1,7 miliardy eur, z toho 1,15 miliardy je cez už spomínané neodvolateľné a bezpodmienečné záruky, ktoré boli vystavené krátko po páde vlády 26. októbra 2011 a kde najprv bolo teda občanom Slovenska prisľúbené, že to bude len 350 miliónov, potom 800 a skutočnosť bola 1 150 000. Aby ste mali predstavu, čo sú to za peniaze, za tieto peniaze by sa dal napríklad teraz postaviť obchvat D4 okolo Bratislavy, ale keďže na to peniaze nie sú, tak ten zase pôjde cez nejaký pofiderný PPP projekt. Tretia dôležitá otázka je, čo sa stane najbližšie v Grécku. Samozrejme, celý svet s napätím pozerá, čo sa tam bude diať. A nevedia ľudia momentálne, či ten nový grécky premiér Alexis Tsipras, či je taký chytrý, alebo to jednoducho nemá len domyslené a všetci čakajú na ďalšie kroky. Ani ja si teda nedovolím predpovedať, čo sa presne stane, ale je niekoľko faktov, ktoré skrátka sú faktami, z ktorých treba vychádzať. Poprvé, stalo sa to, čo sme sa obávali a prečo sme varovali, Gréci nereformovali. Naďalej je v Grécku veľmi vysoká miera bariér v podnikaní, takisto majú zastaralý daňový systém, ktorý nemotivuje podnikať a tak ďalej. Napriek tomu trojka, takzvaná trojka, tá expertná skupina, si vynútila znižovanie deficitu, čo ale, keďže ekonomika nerástla, tak to vlastne len znamenalo, že sa šetrilo na rôznych sociálnych výdavkov a odniesli si to tí najchudobnejší, ktorí sa nevedeli brániť, alebo sa zvyšovali dane a to si odnesla stredná trieda. Grécko vôbec dnes nie je v dobrom stave a grécka ekonomika nie je schopná žiť v eurozóne. Po tretie, Grécko, ako som práve teraz povedal, nemá šancu prežiť v takej menovej únii, kde sa nachádza aj Nemecko a Holandsko. Jednoducho, vývoj produktivity, dynamika tých ekonomik je príliš odlišná na to, aby Grécko dlhodobo dokázalo žiť v eurozóne. Možno, že ďalších 5 rokov alebo 10 sa bude tento marazmus naťahovať, budú ďalšie balíčky, ďalšie odpúšťania dlhov, ale zásadný problém sa nevyrieši. A to je taký, že jedno a to isté euro je pre Nemecko príliš slabé a pre Grécko príliš silné. To je aj dôvod, že grécky priemysel sa nachádza na úrovni 70. rokov. To spôsobila záchrana trojky, že vrátila Grécko o 40 rokov dozadu, že nezamestnanosť je jedna z najvyšších na svete, viac ako 25%, a že ekonomika už 6 rokov po sebe stagnuje. Aj keď bude teraz mierne rásť, Grécko stratilo 10 až 20 rokov. Štvrtý dôležitý fakt je, že zajtra končí lehota, dokedy malo Grécko opäť raz urobiť nejaké reformy, ktoré samozrejme neurobilo a na túto lehotu je viazaných 1,8 miliardy eur, ktoré do Grécka možno neprídu, čo samozrejme môže výrazne zvýšiť pravdepodobnosť platobnej neschopnosti. No a po piate, nový grécky premiér Alexis Tsipras dal predvolebné sľuby, ktoré sú mimo akejkoľvek reality. Sľúbil zvýšenie minimálnej mzdy na 750 eur. Sľúbil príspevok pre také dôchodky, ktoré sú nižšie ako 700 eur. Sľúbil, že mzda do prvých 1000 eur sa nebude zdaňovať. Nezdaniteľné minimum má byť 1000 eur. A takýchto sľubov nájdete spústu v jeho programe. Je to jednoducho nesplniteľné, respektíve ich splnenie by stálo desiatky miliard eur a je nezlučiteľné s nejakým čo len primárnym vyrovnaným rozpočtom.
Ako už bolo povedané, nikto nevie teraz povedať, čo sa presne stane, ale v zásade existujú dva také hlavné scenáre. Poprvé, Grécko sa nejaký dlh odpustí a vtedy bude Slovensko reálne platiť z tých záruk, ktoré sme vystavili, ktoré vystavili naši koaliční partneri za výdatnej spolupráci strany Smer. A potom naozaj je oprávnená otázka, či naši dôchodcovia musia platiť vyššiu DPH-čku len preto, aby v Grécku mohli mať dôchodky 700 eur. Ak sa nestane toto, stane sa iný scenár, ktorý je momentálne pravdepodobnejší, predĺží sa splatnosť. To znamená, Gréci, ktorí majú dnes nepredstaviteľné dlhy vo výške, teda dlhy v nepredstaviteľnej výške 320 miliard eur, čo je asi 8-krát viac ako Slovensko, tak povie sa im, dobre, vy tie peniaze všetky dlžíte naďalej, ale dáme vám takú dlhú splatnosť, že teraz to vôbec neriešte. Dáme vám splatnosť 50 rokov. To sa samozrejme môže stať, aj sa to možno stane. Len treba povedať, že Grékom to veľa nepomôže, lebo už dnes majú priemernú splatnosť svojich vydaných dlhopisov 32 rokov, čo už dnes strašne dlhá doba. No a druhá vec, ktorú môže eurozóna urobiť, povedať Grékom, že nielen, že budete mať strašne dlhú splatnosť vašich vydaných dlhopisov, ale dáme vám aj veľmi nízky úrok. Ani to moc nepomôže, lebo Gréci dnes majú priemerný úrok na všetky svoje dlhy 2,4%, čo je menej napríklad ako Nemecko, má v priemere na všetky svoje dlhy. A nové dlhy, ktoré dnes Grécko urobí, tak sú úročené iba 0,6%. Čiže tu už kam, môžem akurát platiť, že bude úrok negatívny, ale inak toto Grécku reálne nepomôže. Na druhej strane poškodí to Slovensku. Už dnes to škodí Slovensku, preto lebo, ako som vravel, tieto peniaze sú blokované v našom štátnom dlhu. Nevie napríklad Slovensko ich použiť, nevie si požičať na investície, keby tie bezpodmienečné a neodvolateľné záruky neboli, tak dnes by si mohlo Slovensko požičať 1 miliardu 150 miliónov eur a postaviť za ne diaľnicu. Nemuselo by kupovať, platiť 4-krát viac za nejaký pofiderný PPP projekt. Toto nemôžeme robiť. A preto na záver by som chcel vrele odporúčiť ministrovi financií Petrovi Kažimirovi a premiérovi Robertovi Ficovi, keď majú čo len štipku zodpovednosti voči peniazom, ktoré patria slovenským daňovníkom, aby sa zdržali dvoch vecí. Poprvé, aby nesúhlasili s predĺžením existujúcich úverov, lebo Slovensko bude o tú dobu, o ktoré úvery by mali byť predĺžené, to je o 15 alebo 30 rokov, tak o to dlhšie bude mať Slovensko tieto peniaze, síce ako súčasť svojho verejného dlhu, ale nebude ich vedieť použiť. A po druhé, aby v žiadnom prípade nesúhlasili s ďalšími zárukami, preto lebo aj toto je jedna z opcií, že Grécko dostane tretí záchranný balíček. Tomáš Velecký, televízia Markíza. Ak by toto odporúčanie naplnili, teda nielen Fico, Kažimír, ale dáme tomu celá Európska únia, kam by to podľa vás doviedlo Grécko? Myslím si, že viedlo by to k tomu, že Grécko by opustilo eurozónu, respektíve, ak by na takýto krok nemalo odvahu, tak zaviedlo by pre svoje vnútrokrajinné, vnútrogrécke zúčtovanie paralelnú menu, ktorá by mohla devalvovať voči euru. A jedine toto pomôže gréckej ekonomike tak, aby už bola životaschopná. Čiže ja si myslím, viedlo by to k tomuto. A to je jedna možnosť, tá paralelná mena. Druhá je teda, že by opustili eurozónu. Ja si myslím, že Gréci sú v tomto pomerne chytrí a keď oni zistia, že už nedostanú z eurozóny alebo z Európskej únie ani cent, tak jednoducho z eurozóny odídu a nebudú, lebo to euro ich zabíja. To euro ich skutočne zabíja, oni nemajú šancu prežiť. Situácia je taká, že z Holandska sa do Grécka dovážajú paradajky, pretože je lacnejšie ich vyrobiť v zamračenom Holandsku ako v slnečnom Grécku. Tak to už je čo povedať. Dobrý, Laco Brieg, aktuálne dneska z tých možností, ktoré ste spomínali, pán Sulík, mám taký dojem, že vy preferujete, respektive viete sa zmieriť s možnosťou odpustenia časti dlhu? Ďakujem. No, ja si myslím, že Slovensko teraz musí hlavne v prvom rade dbať na svoje záujmy a nehrať sa tu na záchrancu všetkých naokolo, najmä na záchrancu bohatších štátov. Gréci síce nariekajú, ako im je zlé, ako im klesajú príjmy, to všetko je pravda. Stále je to národ citeľne bohatší ako Slovensko. Ťažko sa vysvetlí šičke na východe za pracujúce za 400 eur, že teraz ona má platiť vyššiu DPH alebo nejakú vyššiu daň len preto, aby v Grécku sa mali lepšie.
Čiže to, čo preferujeme, alebo respektive to, čo navrhujeme, je v prvom rade dbať na slovenské záujmy a už prestať konečne s vystavovaním nejakých záruk alebo súhlasiť s predlžovaním splatnosti. A áno, ak Grécko vystúpi a vyhlási platobnú neschopnosť a nebude to platiť, bohužiaľ, aj Slovensko na to doplatí. Stane sa presne to, prečo sme pred 4 rokmi varovali, alebo pred niečo vyše 3 rokmi varovali, že nevystavujeme tieto nešťastné záruky pre Grécko, lebo tie peniaze skrátka sú vyhodené von oknom a doplatíme na to kruto a to sa môže teraz stať. Bohužiaľ, vtedy sme počúvali, do Grécka nepôjde ani cent, 16 štátov sa nemôže mýliť, záchrana eura nemá alternatívu a tak ďalej. Ako sa ukazuje, toto všetko bolo len reči na ohlupovanie voličov. Klamali politici voličom aj tu na Slovensku, tak bohužiaľ je možné, že tento rok príde zúčtovanie tých klamstiev spred 3 rokov. Čiže z tých zlých možností, ako ste ich vypomenoval, tá jedna z tých lepších je to odpustenie dlhu alebo nie? Alebo... No, áno, radšej koniec hrôzou ako hrôza bez konca.